Ideme k vám, šťastia, zdravia, prajeme vám. Šťastia, zdravia, dlhé leta. My prišli sme k vám zďaleka. A ty čierny na tom zadu, nevysokuj na nás hlavu. A ja pravdu vystrkujem, dobrý večer vám vinčujem. A prečo ma spálenú tvár, odprečia si klávu vás dozá. Ja som od Alavie kraj, od slnka mám spálenú tvár. Nasýva nikdy není, tu slniečko ho svieti. Narodil sa nám Spasiteľ, celého sveta vykupiteľ. Poďme sa mu pokloniť a niečo mu darovať. Môžem ísť s vami? Ja mu nesiem. Ja mu nesiem zlato. Ja vnesem kadidlo. Ja som dám piesť vieru, idem obetovať mirhu. Tak teda, poďme. Môžem ísť s vami? Poďme na veselstvo. A teraz sa už mohla malá Anielinka s radosťou vrátiť do neba. Len poď, Anielinka, viem, čo si vykonala. Hoci sú tvoje šaty oškrobané, krídla bez striebra a hviezdičky sa kam si stratili, predsa si len zaslúžiť byť v nebi s nami, lebo si vykonala dobrý skutok a spravila si Vianoce chudobným deťom na zemi. Anielinkin príbeh sa končí. Anielinka sa šťastne vrátila do neba a nikdy už nevyparátila žiadnu neplechu. Sami ste mohli vidieť, že aj ten najúfudanejší a najmenší anielik dokáže urobiť obrovský dobrý skutok. Ak by každý z nás urobil počas dňa aspoň jeden dobrý skutok, na zemi by vládlo dobro, pokoj a hlavne láska. Nech to spomínané dobro, pokoj a láska vládne vo vašich rodinách aj počas týchto vianočných sviatkov.